napríklad tak mediálne tiež ako to potvrdili ľuďom, ako že tá Petržalka bola nebezpečná, alebo Média? no akože vieš, ako to, čo sa písalo o tom, alebo čo si mohol, neviem, ešte vidieť v telke, čo ja neviem. Mediálne sa určite Petržalka strašne veľa riešila. Bolo podľa mňa obdobie začiatkom 90. rokov, keď to tam nebolo úplne bezpečné. Viem, že po prevrate bolo v tom 89. a proste ako všade sú tam proste bohatšie rodiny a menej bohatšie rodiny a potom úplne rodiny, ktoré žijú proste na hranici úplne chudoby. Tie ich deti nič nemali a viem, že sa proste kradli napríklad tenisky. Proste mal volať do Nike a normálne ukradli na ulici, mobilné telefóny sa tam strašne kradli. Ale myslím si, že sa to teraz zlepšuje. Ale sú tam určite strašne veľké sociálne rozdiely. Ono, keď ty sa po tom sídlisku prechádzaš, tak podľa mňa tie rozdiely ani nevidíš, lebo vidíš proste len paneláky, milión okien, ale proste za každým oknom máš úplne iný príbeh a proste tie sociálne rozdiely tam existujú a sú tam proste rodičia, ktoré chcú, aby tie decká, ich deti mali niečo veľa lepšie v budúcnosti, ich proste dávajú do škôl a proste makajú na tom a sú proste rodičia, ktorí buď rozvedené rodiny, alebo a sa o tie deti nestarajú a tie decká sú na ulici a proste od malička fetujú a pravda je, že proste fetuje sa v Petržalke strašne veľa, aj vždy sa fetovalo. Proste také veci treba riešiť. Ale deje sa to tam. Takže ten obraz je ako reálny, skutočný. Ja si myslím, že hej. Čiastočne určite, ale záleží od pohľadu. Takže a nevieš, jak je organizovaná tá štvrť? Jak je organizované, jak to No. bolo postavené. Z toho urbanistického hľadiska. Aj urbanistickou, z každého hľadiska, ako aj teraz, doteraz, ako vieš, možno sa, napríklad teraz moja sesternica teraz si kúpila byt v Novom Paneláku, čo teraz postavili, ne, akože ešte sa tam postaví. A proste, jak je to organizované teraz, ako ten smer? Nevieš. Neviem, ale určite sú urbanistické štúdie, ktoré proste majú za úlohu, aby to bolo čo najpríjemnejšie. Už teraz sa určite dbá na to, aby to bolo stále príjemnejšie a príjemnejšie. A s tým, čo bolo postavené vtedy, s tým sa už asi moc veľa robiť nedá, lebo je to proste dosť úzko zastávané. Napríklad, ak je chorvátske rameno v Petržalke, tak boli plány z toho urobiť proste veľkú promenádu, proste veľkú príjemnú štvrť. A ešte ak som ja býval v Petržalke, tak proste my sme mali pustiť do domu les. Bolo tam jazero a proste sa snažil uchovávať takéto veci, aby tam aspoň trošku tej zelene ostalo. A určite sú proste v Petržalke aj príjemné štvrte, že kde to není úplne zlé a sú tam štvrte, kde to proste není príjemné. Ale jak to v budúcnosti plánujú robiť a jak to bolo plánované, to neviem. A ešte som chcela vedieť, čo si myslíš o ako týchto, ako žiť v týchto, vieš, to boli ako spoločné, vieš, myšlienky, vieš, takto postaviť všetci naraz a aby to bolo celé strukturované, aby to malo nejaký order, vieš, ako. A ty si myslíš, že je to správne alebo špatné pre ľuďom, akože takto im, vieš, dať, nasilniť, aby bydlili tam, lebo proste to bolo, na začiatku to bolo tak, že sa museli ľudia tam presťahovať. No, myslíš? Bolo to, hej, lebo vieš, ako tie staré domy, tak a tí ľudia museli niekedy. Tak ono vieš, lebo mesta sa proste rozrastajú. Proste Bratislava sa určite rozrastala. To bolo voľa kedy po vojne asi postavená Petržalka pravdepodobne. A ja si myslím, že vlastne v tej Petržalke, aspoň v našom paneláku, boli väčšinou všetko mladé rodiny. Takže mladé rodiny, ktorí majú proste baby. Chceli voľako vyriešiť bytovú otázku a podľa mňa bytová otázka sa akože najlacnejšie vtedy vyriešila práve panelákmi. A ja si myslím, že v tej dobe ľudia ani neriešili, že kde budú bývať, ale že hlavné je, že budú bývať. A určite to nebolo dobré riešenie, akože. Čiže to proste, jak to povie, že to mesto robilo škarečím, proste tá Petržalka. Proste nie sú to žiadne pekné domy, to proste hnusné škaredé paneláky. Čiže si myslím, že to nebolo najlepšie riešenie. Ja si myslím, že aj väčšina tých ľudí, čo tam býva, tak sa snaží proste dostať čo najskôr z tej Petržalky preč. Proste nechať si ten byt, prenajímať ten byt a proste dostať sa von a bývať vo voľačom normálnom, buď voľade za Bratislavu, alebo sa presťahovať do mesta. A má to určite výhodu aj pre tých ľudí, čo
Lebo pre študentov, čo prídu proste študovať do Bratislavy z celého Slovenska, tak tá Bratislava je strašne blízko centra, to vlastne hneď cez Dunaj. A myslím si, že pre nich je to relatívne proste priateľné riešenie si tam proste na tú dobu štúdia si tam proste prenajať ten byt. A myslím si, že takto to bude fungovať čoraz ďalej, že tí ľudia sa proste začnú odsťahovať z Bratislavy a budú tam bývať študenti a mladí ľudia na začiatok a potom keď si postupne budú proste školiť. Takže je to také prechodné Ja nakoniec. si myslím, že to do budúcnosti smeruje do toho, že tam budú čoraz viac mladých ľudí